Zuzko ide jemnúť sa do smeju holy. Je to, čo ho tu nestíre? No povej, hej. Počkajte, bombardujte. Hej tam, povej. Ne, hej tam stačí. Alebo sú to špatní. Až bráne, hej. Kúkaj slabká chyt, za 10 eur čo spraví blázen. Čo? Čo je človek schopný spraviť za 10 eur? Tak poďme na tú pravú, túto. Sponzorí Čekovič, Blažo? Oni tam hrajú. Je to krása toto. Je to nádhera. Toto je... Počkaj, pomáli poď. Suso. To je krása. Tam máme. Hej tam za bránu sa rozumí. Je to nádhera toto. Lebo tam hrajú malé deti. No Zuzko, daj dole ucerák, Zuzko. Daj dole ucerák. Čo sa haluzíš? To musíš ucerák dať dole. Dávaj. Toto je najväčší haluzár, aby som odpadol. Ešte nejakú babku musíš vykárať, hej. Hej, ešte nejakú Dobre, daj mi ucerák. Hej, dám.